Predstavte si, že máte spoľahlivého partnera na ceste k novej kariére. Athena je tu, aby spojila vaše schopnosti s príležitosťami. Naša misia je pomôcť vám nájsť prácu, ktorá zodpovedá vašim ambíciám. Ponúkame širokú škálu pozícií od operátorov drevovýroby až po vodičov vysokozdvižných vozíkov. Nezáleží na vašej úrovni skúseností. Máme možnosti prispôsobené práve pre vás. Naša ponuka zahŕňa rôzne odvetvia, aby sme vyhoveli vašim preferenciám. Či už ste začiatočník alebo skúsený profesionál, u nás nájdete to pravé miesto. Preferujete kontakt na diaľku? Zavolajte nám a začnite svoju kariérnu cestu. Alebo navštívte nás na námestí SNP 14 v Banskej Bystrici. Náš tím je pripravený pomôcť vám nájsť tú správnu príležitosť. Vaša budúcnosť začína dnes. Athena je vašim partnerom na ceste k novej kariére. Využite naše služby a objavte nové možnosti. Zavolajte nám ešte dnes a začnite svoju kariérnu cestu s Athénou. Vaša budúcnosť začína teraz a my sme tu, aby sme vám pomohli ju dosiahnuť.